No a ešte ukážem, ako môžeme upraviť takýto zlomok, ktorý je na minus 0,5. Ako všelijako to môžeme upraviť. Takže najprv môžeme napríklad to minusko odstrániť, to znamená, že to otočí, že tu bude 9, ale nie, tu som chcel, nebolo 45. Tu bude 45. Takže to bude 9, 45. A teraz už na 0,5, hej, už tam to minusko zmizlo. Ďalej toto 0,5 môžem napísať ako 1/2. 1/2. Takže je to akoby všetko na jednu a ešte zároveň je to potom odmocnina, druhá odmocnina, hej. To som už hovoril, že to čo je dole, ako menovateľi, to sa týka odmocniny. Takže, no ďalej to je zase akoby v tomto tváre a my to môžeme dostať do tohto tváru, čiže to akoby rozdelíme na obidve tie čísla, takže to bude 9 na 1/2 a 45 na 1/2. Už som povedal, že tá 1/2 je vlastne druhá odmocnina. Len zapísaná v takomto tváre, takže ja to môžem napísať do takéhoto tváru, že druhá odmocnina z 9 a druhá odmocnina z 45. No ďalej, druhá odmocnina z 9, to viem vypočítať, to je 3. Čo sa týka tohto, tak ja kľudne môžem tých 45 tu tej odmocnine napísať ako 9x5. 45 je 9x5, hej. Môžem takto napísať. No a potom zasa, keď máme ten vzorec, keď máme takto a krát b, som tu už spomínal, a krát b môžeme sa ako teda a krát b na x tu, na a na x tu krát b na x tu, hej. Takže to sa týka, toto x môže byť kľudne 1/2, hej. 1/2 tu môže byť. Ja som myslím, že je tam 1/2, hej. No tým pádom to máme akože odmocninu. To môžem teda napísať ako takto. Miesto tohto napíšem, že a krát b, hej. Takže to tiež môžem takto rozdeliť, hej. Odmocnina z a, odmocnina z b. To je to isté, akurát v tomto prípade to máme toto a toto je to isté, keď tu dáme tú 1/2, lebo 1/2 je druhá odmocnina, hej. Takže to môžeme takto rozdeliť. A na základe tohto vzorca my sme teraz tu. To je toto, hej. To je ako keby a to b. Takže my kľudne toto dolné môžeme rozdeliť takto. Tu napíšem tú trojku, no a môžeme dať ako odmocnina 9 krát odmocnina z 5, hej. To je teda tento vzorec. A tento vzorec som vlastne získal z tohto vzorca, hej. Bo to, ako to platí pre mocninu, tak to bude platiť aj pre odmocninu. No a teraz to ďalej môžem upraviť takto. Odmocnina z 9 je 3, hej, to viem. Krát odmocnina z 5, to neviem, to bude nejaké číslo, nejaké to na kalkulačke, asi nejaké desatiny a tak ďalej. No, teraz toto sa môže vykrátiť s týmto, takže tu mi ostane jednotka. A tu dole budem mať minus 5. Tak som to takto pekne upravil. Takže toto sa dá napísať ako takto. Bolo to také zamaskované. No a ja ešte môžem urobiť taký trik, lebo niekedy sa vyžaduje, že aby tu dole v menovateľi, aby nebola odmocnina. Niekedy je to dobre tak upraviť. Čiže ja by som toto mohol napísať v takomto tvare ešte. Čiže odmocnina z 5 lomeno 5. Ja toto môžem napísať takto. Toto a toto je to isté. A to je taký trik. Tu je link na video, v ktorom je tento trik vysvetlený, že ako to urobím, ako odstránim tú odmocninu z menovateľa.